Lidi, konečně to tady. Párky Jankovky. Jano, to do akej matere si ma tu dal? Toto, že Česká republika, však to si mi nesľuboval. Jožo, ženy, pamiatky. Nerob hambu, tu si v kultúrnom meste. To máme aj u nás. Ukludníme sa. Vítajte, decká, u ďalšieho videa. A dneska tu máme speciálneho hosta. Môj bratranec z 3. kolona, Jožko, do Slovenska. No, však toto vôbec nevyzerá, jak si mi hovoril, to jak u nás na Lopeji. Jožko je odborník na mäsové výrobky. No to veru, že som. Oviec, kos, klobásky, čo všetko robíte? Kopyta, aj patkáňa, všetko dáme. Všetko robia. Každopádne, dneska je výnimočný deň, že vychádzajú moje párky, Jankovky. A ja som zobral Jožka ako na slovo vzatého odborníka, aby to ohodnotil, zdegustoval a... No boha, ale toto je Praha. Toto. Však to jak u nás. Telgard, Lopej, Hore Hronie. Poďme už. Děcka, konečně je to tady. Moje vlastní párky, Jankovky, dělaný tady v Žebírkově. Šupy je dělá. Ježiš, dobré, idem. Už som hladný, poď. S Jankom som trávil každé leto u nás na Salaši. On bol taký malý punkhard a zavidel mi, pretože som mu vždy prebral tú najlepšiu babu. Ja som d***bal od rána do večera a on sa len prizeral, zakomplexovaný. Tak začal cvičiť, potom chľastať a potom cvičiť i chľastať, aby sa mi vyrovnal. Ale ovce ho stále nechceli, tak odišiel na západ do Čiech. Teraz má oviec plný YouTube, čo mi hovoril, takže aspoň dačo. Tak či tak, Jano je rodina a keď ma pozval ochutnať jeho párky, zbalil som si košky a perie a vyrazil ho pozrieť, bratranca. Tohle je úplně jiný video. Řekni něco. Joj, tak v českej reštau. Jano, to kam si ma zaviedol? Ale však daj tomu šancu. Však to jak u nás v Šenku vyzerá. Bola takéto drevenie. Nerob hambu. A takto si máš bratranca. Uvidíš, daj tomu šancu, je to dobré. Oj, tak to musím. Bude sa ti to páčiť. Tak reku začneme, nie? Počkaj, do čo si príde? To sú Sviďakova z Jarmoku od Pištu. Tak ti vyštípu všetko, bacila, jojko, všetko vyštípu. Ale ja budem tu jedno... Tak. Tu už... Nejsíš vážne, nie? Tak čím začneme, Janko? Však moje párky... A však 10 rokov sme sa nevideli, tak... Ale ja nebudem teraz piť. Ale no tak, ja viem, športové, dáme jednu do jednej, nohy do druhej. Ale však športové dal tom, disbalancie nemáš také, Škole, ja nemôžu teďka chlastať, ja mám teďka operáciu. Ale aká operácia, Jano? Však poď. Tu si dáme. Jaj, toto je anestéza. Jožko, daj si koľko chceš, ale ja fakt nebudem. Ale ty ja nebudeš, som tu prišiel ochutnávať moje párky. Ale to hovoria. Počkej. Šupy, prosím ťa, kde sa s těma párkama? Poď sem, musíme mu rýchle něco narvat do huby, jak to s ním nepůjde. Čau, Janko. Čau, vole. To je dobře, seš tady. To je Jožka. Šupy. Ty poľako rozprávaš. To čo je to? Česky. To komu týkáš? Jak pražský? Šupy. Čo? Hej, tomu sa hovorí Pražák, to je miestny obyvateľ, oni tu žijú. Moc ich neprovokujú, hej, nerob moc rýchle pohyby, nech sa nevylakajú. A keď ich stretneš na ceste, tak uhni, oni všade idú prví. Hej? A bude to dobre, v pohode. Tak akože tak dobre. Prvý láka, to je to sen. sú párky, Jankovky. Vyšlo to tak, jak som to chcel. Tak cestne. To sú párky. Videl si niekedy lepšie párky, kokos? Bo je tam aj ovca v tomto? Nie, tam hovedzie. Tak to je v poriadku, to máme radi. Tak ty ľúbiš tie ovčie párky, ale tak akože... To je v čreve? V čreve. V čreve ovčom, čreve hovado. Však ty si zvyknutý všetko rvať do čreva, nie? Samozrejme, však od detstva. Ale lidi, je to konečne tady, moje párky Jankovky. Za mladí jsem žrával striptýzky, jak student, teď mám svoje vlastní Jankovky. Poprvé je budu ochutnávat, protože teďka přišli z výroby a jsem rád, že to je tady s Jožkou. Co je fakt mistr, jako normálně se teda orientuje přes ovce, on umí ovce vyvrhnout, vykostit, vyjebať. O tom jsem nechcel rozprávat. Každopádně na tieto věci je majster a doufám, že to bude tak, jak jsem si to představoval.
píše, Jano. Joj, dobre bude. Hele, sú hoviezí, je tam 80% hovädzieho mesa, takže... Boh vie, čo ste tam pomleli, kopyta, nechty. To si ešte dám, aby vypalilo všetky tieto veci. Joj, fajná. Som ti Máriu bohovú, však to jak baraní kokot vyzerá, Jano. Si predstav, že ja by som takýchto 6 kokotov mal, to by bolo jahniat. Tak pánové, a jak ste to vymysleli, kolik a jak? Hele, 4 balení, navařit, upéct a v trojbolu. Pár chvilek, za chvíli jsem tady. Pecka. Na vaše. Vemu 4 a zbytek nechám tady. Jasne. Jano, a reku, že by som aj materi zobral? Zo všetkých tieto balenia? Ukludníme sa, hej, jedno balenie tu máš svojej mamke, ja musím podeliť aj fantastickú peťku. A jak sa má vôbec mamka, čo? Joj, čierny kašel má teraz. To však tu beračka stará. Však odkedy ten barán trafil, tak už to nebolo škoda reči. Jak sa reku volá ten kop? Jak im hovoríš? Tomu sa hovorí Pražáci. Oni tu bývajú, oni sú tu doma, ty tu nie si doma, hej, ukludníme sa. Ale tak mu to trvá, keby celého barana porcoval. Ty už by sa zatiaľ 3 ovce spravil, že? Joj. Odkedy si odišiel, tak škoda reči, Janko. Otec furt pastá, nie? Joj, ten ešte viac, jak kedysi. Mama, jak mala svrap, tak sa jej tiež zhoršil, tá sa len škrabe. Dávaš jej ten puder, čo som tam nechal? Joj, však to si zobral so sebou, všetko si zobral, mydlo, puder. Ja som jediný, tá sa škrabe od rána do večera, Márie. A vy čo sa tam s lojou mažete, alebo čo robíte? No a sestra čo? Stále taká jebnutá. So skúmavkami tam čo? Áno, stále je vedec. No. Vedkyňa? Vedkyňa, áno. Jo, takže stále prelieva. U vás sa ešte nevynašla veda, vy prelievate len také pálenky. Jaj, tak u nás iné sa prelieva. No. Jo, Jano, a teraz taká trošku citlivá téma, toto tam ani nedávajte, to je citlivé, ale čak strýko Ďuro, otec. Jo, aj ten niekedy tak sa najeb, že dakedy vymydlí mamu, dakedy barána, on už ani nevie, už aj na mňa skúšal, reku. Kvôli tomu som odchádzal, Jožko. Ja viem, kvôli tomu som tu. Viem. Ťažko s ním, ťažko. Tak pánové, historicky první Jankovky, dneska čerství, ale každopádně máte, v životě se to nedělal, máte vařený, pečený v trojbobalu. Nikdy nedělal parky v trojbobalu. Nechte si chutnat, v životě jsem to neviděl. Co jsi za kuchaře? Šílený. Ale nechte si chutnat, voní to skvěle, jsem nadšenej z kvality parku, je to bomba. Pánové, dobrou chuť, nechte si. No tak to nesi ani taký jak som myslel. Ďakujeme. Jožko, daj si ja. Už ho nechaj, chudáka. Takže, historický moment. Na zdravie. Jaj, peceň sem do stredu, jaj. Tak Jožko, čo na to hovoríš? Výborne sa. Ja som nadšený. sa. Dúfal som, že to takto nejako vyjde, ale chlapci to zvládli. To je lepšie, než čo my sme robili v detstve, čo sme pomleli. Ako sme jak museli šetriť, však to, čo prišlo, to sme tam namleli, trošku papriky, nech je to červené a je to, nie? Kopytá, nechty, odmanky, späty, parmezán. No však čo tam bolo, to bolo, no. Takže škoda vyhadzovať mäso, nie? Výborne. Ešte aj do tých čriev. Čo? Do ovčí. No to ty si za to mohol, keby aspoň čisté črevo bolo, ale keď ty najprv použiješ, tú ovečku, tak čo asi v tom čreve bude potom? No však to ťa nenapadlo, trošku a tak zo syridlo trošku. A to ja budem jesť to tvoje, no, včera som v polke jedla zistil, že Jožko si tam uľavil.
Do čreva. No a však to sa mineráli, jak sme sa učili na Mešťanke. No, tak hovor tam, priateľka, ne mne. No ktorej? Všetkým Ja mám. 40. No A čo? A čo? Ty si zamečel? To chce bečej, ne? Ale fakt to vyšlo přesně podle mojich představ. Chtěl jsem kvalitní, pořádný hovězí parky a je to úplně top strop. Fakt, jakože tohle je všechno, co jsem si kdy od parku představoval. Každý má merchandising, víš co, a ty máš vlastní. Ale kámo, vytlačit si tričko mi každý debil. Ale který z vašich youtuberů má vlastní parky? No tak Jareku, skúsim aj tento v strojobale, v Struhanke. To je Janková špecialita. Tak toto ale úplne ako baraníko vyzerá. A to mi přijde taky, že už sa trošku nakazilo, už sa mu tam rozrastá. Ale pozri, toto je jak keď za pred koškou sa týždeň neumývaš. No, akože myslím, že ty si tu jediný, čo sa niekedy týždeň neumýval za predkočku. Ale no Janko, pamätáme, pamätáme. Keď vyťahneš za úce, tak Boh vie, čo tam máš na tom. Bas som ti Mariu Bohu. Perfektne. No neviem, prečo to nikto nerobí. Parky v trojobale. Prečo? Jano, pamätáš, keď som bol mladý? Tak sa mi vedel postaviť že som takto nevedel ohnúť. Ale teraz, jak stárnem, joj, občas je tam taký problém. Čo mi pomôže? Pomôže mi hovedzina? Ti pridá silu všade. Budem silný s ním? Budem jak bujak? Joj, tak toto keď otvorím na Kráľovej holi, tak to všetci bačovia pokúpia, keď otvorím stánok. Otvoríme stánok s hotdogami. Jeho. Však si na Salaši a kde si nám bližšie kúpiš hotdog? Nikde. To je vidieť, že ty si na západ išiel. Však ty biznis vieš robiť, Jano. Tak tu spojíme tvoj selský rozum a môj biznis model. Jano, ty si jeden z nás, ja som to vedel, že my sme rodina. Ale je tu škoda. Ja ti hovorím, Jano, tam, jak je pred Kráľovou holou, najebeme drevo, Tam je lúka. spravíme stánok, Tam nikto nechodí. tam si kúpi. Jano si kúpi, Tam sú len ovce. Fero, Tam nikto není na tej lúke. Ďuro si kúpi, že 300 tých parkov. A však tam nikto nechodí, ale tam to je tam chodia, prázdna však lúka. bačovia, tam je veľa, ovce, kozy, všetko. Koza si nekúpi párok, Ale nie? si kúpia, boha, však ty tam nežiješ 15 rokov a so mnou sa budeš. No Jano, vieš čo? Pomeň mi na vlak. Kurám som zabudol žrať, mi pokážu. Jožko, počkaj, ja si odskočím na záchod, vezmem ťa a ideme, hej? Tu si No, počkaj, dobre, čakaj na mňa. Hneď som späť, dobre. hneď som späť. Lebo po kapu kúri, keď im nedám žrať. Po kapu. Boha, však ten Jano bratranec ani nevie, že čas sú penieži. Ja nechápe, bo ani týchto feferoniek sa nedotkol. Tak by nám vytrávilo. Jaj. Janko, prosím, co to je? Ty vole, to měla být luxusní ochutnávka párku, to si nikdo nekoupí, nějaký bača, ty vole, si ze mě děláš Ty prdel. promiň, já se za něho fakt stydím, ale on takovej nebyl. Jakože dobře, vždycky p***al ovce, ale byl to jako intelektuál na úrovni a to nechlast asi. A to si s ním nemohl zavolat nebo něco, než přijel, kámo? Jsem ho neviděl 10 let, on byl úplně jinak předtím. To si nikdo nekoupí, ty vole, když to tady ty vole nějaký Joško, kámo. Jsi fakt zklamal, to nemohla to tvoje ségra radši dorazit? No to bylo lepší, no. Hele. Zase není prostě, pojď do piči. A teď je úplně najebaný, jak na něj jako, ho tady necháš, jo? On se ráno probere a půjde na vlak. Tak jo, hele, tak já rozhodem. Tak je na to se na to tady ukončíme je to. okno, vole. Ale tak řekni lidem, ať dají odběr, že párky budou Jo, dejte vychlouky. like, odběr, zvoneček, jestli chcete párky. Dejte si, kdyby byli zájem o palivou verzi a někdo chtěl, aby Jankův párek zdevastoval jeho druhý den, tak není problém, my dáme palivou verzi. OK, takže jestli chcete párky, napište do komentářů a uděláme, protože teďka vlastně máme jenom, aby jsme No podělili. tak ty párky jsou jako hotové, to stačí udělat víc. Já jsem si stopil 2 balení, jsem ti to neřekl, omlouvám se.
ty mi nikdy nedáš najíst, kámo, tak jsem si radši vzal Takže mě ani nezeptal. že jo. Hele, důležité je, že zbyde Hanzovi, Bendrovi. No právě, každý ať má jedno balení, jsou fakt vynikající, jsou to Okay. Hej, tak jdem zdrhneme, já to řeknu Šupimu. Já řeknu Šupimu, ať zavolá Benga, ať ho odvezou, víš co, že ho nezná vůbec. Jano, nám bude patriť svet! Jano! Kam ideš, Jano? Kam šiel? Ma tu nechal. V Prahe. Ma tu nechal, fakt samého. Jak sa dopravím do toho gartu, to... jebať na to. Jebať na to. To vidím, sa peňažky pohrnú. Aj to bude na automaty. Kurva.